Čaute priatelia môjho YouTube kanálu a variacich videí. Dnes si spolu pripravíme bravčovú panenku, na ktorej prípravu potrebujeme samotnú bravčovú panenku, šampiňóny, cesnak, cibuľu, červenú mletú papriku, smotanu, šľahačková je najlepšia, 33%, plnotučnú horčicu, dižonskú horčicu, čierne korenie, soľ, rastlinný olej a maslo. Prajem vám príjemné sledovanie. Bravčovú panenku si najskôr očistíme od blán. Musíte mať na to dostatočne ostrý nožík. Táto práca vám nezaberie veľa času. Dávno som nevydával žiadne video, takže si môžete vychutnať konečne po dlhšom čase nejaké nové videjko. Je to vynikajúci, rýchly recept, príprava vám nezaberie veľa času. Ako sa mávate, ako trávite leto, už ste boli niekde na dovolenke, všetko môžete napísať do komentára. A hlavne lajkujte, zdieľajte, volajte, píšte. Panenku nakrájame na také valčeky, na také plátky. Žiadna veľká hrubá sila, takže niečo si klepneme. Jemnúčko, úplne že jemno. Nerozbáchať to. Dajú sa z panenky spraviť aj vynikajúce rezne. Ak budete mať záujem, spravíme si aj rezne. Používam halitovú soľ, môžete si dať morskú soľ, klasickú soľ, každý ako máte doma. Korenie, môže byť čierne korenie, môže byť korenie 4 farieb. Používam korenie 4 farieb. Dobre, to máme. Ďalej červenú mletú papriku. Úplne. A o chvíľu si dáme strich. Tak to máme z jednej strany a toto isté si spravíme zo strany druhej. Očistíme si cibuľku a očistíme si cesnak. Očistíme aj šampiňóny. Niekto šampióny šípe takto ako ja, niekto nie. Nakrájame si cibuľku. V hlavných úlohách šampiňóny. Zapálime si plameň pod touto krásnou vrajnicou značky Fabini. Nejedná sa o reklamu, panvicu som si kúpil a môžem vám povedať, že som s ňou nadmieru spokojný. Je síce ťažká, ale vynikajúca. Pracuje sa mi na nej dobre, odkedy ju mám. Varím len na nej. Pridáme si maslo. Je liatinová, ťažká, takže je to úplne super, keď sa vám rozohreje. Skvele sa na nej varí, skvele sa na nej pracuje. K maslu si pridáme ešte rastlinný olej, len počkám, kým sa nám panvica rozhorúči. Tento typ je nie len na sobotný obed, ale aj na nedeľný obed, obed na každý deň. Takže si pekne poukladáme našu panenku.
otáčanie. A budeme otáčať. Tu už nejdem holou rukou, to už sa bojím troška. To už mám trošku rešpekt pred týmto, no. Takže panenku si pootáčame. Tieto cesnačiky si dám na menšie kúsky, aby sa mi to zmestilo do pučidla. Preto z troch ich bude 6, takže naozaj tam dávam len 3 strúčky cesnaku, ale som si ich prekrojil. Keď sa nám panenka zatiahne, preložíme si ju do hrnca, kde bude chvíľočku odpočívať. My budeme pokračovať na vynikajúcej panvici Fabíny. Dobre, a môžeme si pomaličky dávať do hrnca. V rýchlom slede na panvicu prichádza naša cibuľka nakrájaná. Čiže je to ako keby jedlo z jednej panvice. Tak, trošku môžeme stiahnuť plameň. Tam rozpučím tie 3 strúčiky cesnaku. 1 strúčik, 1,5 strúčika, druhý strúčik a toto bude 3. strúčik. Tak, troška zase dám takto, si necháme takto zatiahnuť. Ešte pridať lyžičku červenej mletej papriky. Tak. Môžeme tiež ešte zarestovať. Malú čajovú lyžičku horčice plnotučnej. To rozmiešame. To zapracujeme do toho. Tak si pridáme lyžičku väčšiu dižonskej horčice, môžete aj trošku viacej takto, dižonskú horčicu. Tá je taká pikantnejšia, poznáte to. Takto. Vidíte, má to krásnu farbu. K tomuto si môžeme ešte pridať šampióniky, ktoré sme si nakrájali. Odlejeme vývarom, tak. Takto. Z vývaru sa nám možno trošku odvarí. Ešte dám ho tam celý takto. Zakrieme, nech sa nám povarí. Po chvíľke varenia si odokrieme panvicu a k tejto našej v podstate začínajúcej omáčke pridáme smotanu na šľahanie, 33%, viac percent je lepších. Môžete si dať aj len smotanu na varenie, ale táto šľahačková je lepšia. Sa nám to troška aj zahustí. Takže pôjde späť do nášho jedla. Aj s omáčkou, ktorá nám vlastne, alebo šťavou, nie s omáčkou, ale so šťavou, ktorú nám naša panenka pustila. Už táto samotná dopríprava, poviem, už nie je potrebné variť dlho, nejakých 10 minutiek a máme hotovo. Tu nám pustilo šťavu, to by bolo škoda nechať len takto. Vylejeme naspäť. Máte k dispozícii
čerstvú petržlenovú vňaťku, umyte si ju, nakrájajte na drobno a pridáme si ju do našej omáčky. A prajeme si už len dobrú chuť. A náš obed na sobotu, na nedeľu je hotový.